Jo, čaute dámy a páni, dneska vás vítam pri novom videu a dneska budeme pušovať Dynamite na max tier, takže dúfam, že sa vám bude dariť a dúfam, že ho nakoniec na ten max tier dáme. Dám vám to tu len zrýchlenie, killy, tieto, že koľko máme plusové pohárky a takéto len hovadiny a uvidíme sa asi pri okolo 900 trofy, takže čaute. Čaute, takže máme 900 trofí. Ideme pušovať Dynamite. Dúfam, že tento diel to dáme. Dúfam, že to bude ešte dneska. Dúfam, že to nemusím presúvať, jak vždy, každý puš. Ale teraz som dal veľmi veľa trofí, asi tak 200. Takže točím už asi 2 hodiny. Ale keď to zapnem, tak väčšinou dostanem nešťastie. Ale nevadí. Dúfam, že to dáme. Typečka som dal. Ňa! Dobre. Dám tam. Serám na to. Kamo! Koľko má života? To som tam ešte mohol. Typečka zabiť? Nevadí. Nevadí, ale koľťasko. Myslíš, že čo? Okay. Venk, no doríci. Nerob, bráško, nerob to. Není to dobrý nápad.
Zabite ho spoločne! A teraz zabijeme vás. Dobre, sme traja. To už je v pohode. Cítim sa strašne bezpečne. Typečiek, to sú moje parky. Vychoď od nich ďalej. Dám ti tam lúdku, aby si sa posral. S veľkým P. Ale pozor, však nevidíš tam toho koloťasa? Zabijme ho! Dobre, ak toto prehrám... Čo prehrám? Ja sa bojím. No, kamo, vyhral som. Čo ti dáva? Po asi, že milión... Ja som bol, že 8 vždy. 8, 9, ale nie, druhý som bol, alebo tretí, ale teraz som prvý, chápete? Ty vole. Som dobrý hráč, jak sviňa. Mňa by každý chcel mať vo frende. Že mi napíšte do komentu, jak sa voláte. Dám si vás do frendu. Ak sa pýtate, že prečo mám tak málo trofí, tak to je tým, že sa mi vymazal starý účet. Ja som dement. Chápete? Ja som dement. No, ja umrem za chvíľu. Do prdele. No tak to je kvôli tomu, ten účet, že mám málo trofí. Lebo to je môj druhý účet a ten môj starý, tak ten sa mi vymazal. Mal som na ňom asi cca 25 000. 25 000 trofí som na ňom mal a teraz mám len 16 000 na tomto, takže mal by som cca tak 40 000. Ak nie som zhulený, lebo ho pušujem už asi 3 hodiny. Už sa to nedá. A pýtate sa, jak sa mi mohol zrušiť tak, že som zabudol. Som si zrušil ten Gmail. Neviem heslo. A zase som zomrel ako prvý, takže už držím hubu. Zatiaľ. A uvidíme sa, keď budem mať tak 950 trofí. A som 9. Takže máme 950 trofí. Trvalo mi to tak, že 7 hodín s prestávkami. Už som padal tak 10 krát, išiel som naspäť. Najviac som bol v mínuse o 80 trofí. Teraz mi chýba 5 hier a budeme mať max tier. Čiže dúfam, že tých 50 trofí dáme a budeme mať ten posratý max tier. Lebo natáčam to už večer, začal som ráno a už ma to nebaví. Už by sa zišlo to dať. Prešli sme na tria a sypol som. A tria mi celkom idú. Teda, no. Teraz napríklad nie, keď som to zapol. Ale idú, no. Každopádne. Sola, to som sa už zdal, to som stále vyhrával, prehrával. Strašne veľakrát som prehral, už ma to nebavilo. A hádajte čo? Sme na 43, takže čaute. A iba to som chcel, že už máme tých 950 trofí a uvidíme sa, keď budeme mať poslednú hru. Už len 5 hier a máme max tier. 4 hry do max tieru. 3 hry do max tieru. 1 hra do max tieru. Dobre, čaká nás posledná hra. Tu rozbijeme Parcubku, zoberieme ju. Dúfam, že teraz neprehráme, lebo ty kokos, posledná hra a prehrať, ty vole. Sa za chvíľu poserám, však som to hral miliarda hodín. Dobre, tu strieľam. Počkaj, kto tam je? Juju, treba ju zabiť. Dobre. Sme tu. Takže zatiaľ sú tu 3 týmy, zabili ma do prdele. Čo teraz? Dúfam, že to moji teammates zvládnu. Ale tá naša MC bola super.
Edgarko to musí zachrániť. Poď potom. Dobre. Dynamite je v prdeli. Ale sme druhý. Stačí nám byť prvý. A... Je to tam! Nie je to tam. Máme Max Tier. Dámy a páni, dúfam, že sa vám toto videjko užilo. Už neviem ani rozprávať. Pušoval som to, prosím pekne, asi že 7 hodín. Najhorší puš, aký som kedy zažil. Si to normálne screenshotnúť do dejín. Mám teraz 5 Max Tierov. Neuveriteľné. Dámy a páni, dajte like, odber a prosím vás, napíšte, koho mám pušovať príšte. Ja by som išiel Boa pušovať. Mám aj tento pekný skin, mám ho na Hyper. A asi Boa, no, pôjdeme. Takže čaute.